takisto samozrejme v krátkosti vám predstavím náš Doner top produkt, je to plastové okno a keďže sa volá top, tak má všetko má najlepšie izolačné vlastnosti, má najlepšiu hrúbku a teda má aj 3 tesnenia, má 6 komôr, najviac, ktoré máme, ale vy viete, že čím viac komôr, tým to nemusí byť lepšie okno a tým lepšie nemusí tesniť. No a má hlavne 3 dorazové tesnenia. 3 dorazové tesnenia, toto je vonkajšia strana, tým pádom, keď ide aj tadeto voda, tak sa úplne nedostane k ukovaniu. Keď ide nejaký zlodej, tak sa nedostane k ukovaniu. Hej, a má to určite viacero benefitov, ktoré vám ale musím vysvetliť buď tu u nás osobne v kancelárii v Trenčine na Železničnej ulici, alebo v ďalších takýchto krátkych minútových videách, ktoré určite si myslím, že vám nejako pomôžu, ak sa rozhodujete pri výbere okien, dverí, garážovej brány, roliet, žalúzií a tak ďalej a tak ďalej.